Ak chceme pochopiť, prečo sa Sovietsky zväz rozpadol, musíme sa vrátiť späť do roku 1972, kedy bol Leonid Brežnev zvolený za generálneho tajomníka ZSSR, čiže za hlavu štátu. Brežnev bol spočiatku nespokojný s reformami Chruščova, bývalej hlavy štátu, pričom mnohé z nich zrušil a pokúsil sa o silnejšiu prítomnosť sovietskeho vojska vo Varšavskej zmluve. Najviac sa to však prejavilo v roku 1969 po Dubčekovej snahe o čiastočné uvoľnenie cenzúry v Československu. Sovietský zväz spolu s vojskami krajín východného bloku vtrhol do Československa a zabránil tak akémukoľvek uvoľneniu. Za Brežneva vstúpil Sovietský zväz, čiže aj Československo do obdobia ekonomickej stagnácie, ktoré trvalo viac ako 17 rokov. Hlavným dôvodom bola rozmáhajúca sa korupcia v Sovietskom zväze, čo Brežnev s radosťou ignoroval. Niektorí občania si toho mohli dovoliť výrazne viac ako ostatní. Brežnev mal v zbierke niekoľko stoviek luxusných loveckých zbraní a niekoľko desiatok luxusných automobilov vrátane aut zo západu. K zhoršeniu ekonomiky Sovietskeho zväzu taktiež prispeli zvýšené výdavky na armádu, ktorými sa snažil dohnať Spojené štáty. Zlomovým bodom bola však invázia Afganistanu v roku 1979, ktorá mala podporiť komunistickú stranu v krajine. Do tejto vojny išli obrovské peniaze, 100 000 sovietských vojakov zahynulo. Brežnev sa však konca tejto vojny nedočkal, nakoľko v roku 1982 zomrel. Nahradil ho Jurij Andropov, bývalý šéf KGB. Za neho sa okrem zhoršenia vzťahov so Západom nič zásadné neudialo, pretože v poste hlavy štátu vydržal iba rok, nakoľko zomrel. Konštantín Černienko, ktorý nastúpil po ňom, mal veľmi podobnú politiku ako Andropov. Tento generálny tajomník taktiež vydržal veľmi krátko, presne 13 mesiacov, a za jeho pôsobenia sa tiež neudialo nič prelomové. Tiež skoro zomrel. V roku 1985 bol za generálneho tajomníka Sovietskeho zväzu zvolený Michail Gorbačov. Novozvolená hlava štátu mala v tom čase iba 54 rokov. Gorbačov sa zúfalo snažil o zvrátenie ekonomickej stagnácie Sovietskeho zväzu, pričom videl, že ekonomika USA vzrástla o dvojnásobok sovietskej. Aj napriek skutočnosti, že Sovietsky zväz mal stále druhú najsilnejšiu ekonomiku sveta, Gorbačov sa usiloval taktiež o udržanie medzinárodného povstavenia Sovietskeho zväzu. V prvých troch rokoch jeho pôsobenia Gorbačov zaviedol niekoľko balíkov opatrení, aby naštartoval ekonomiku Sovietskeho zväzu a zabezpečil tak jeho budúcnosť. Konkrétne išlo o perestrojku, čo v preklade znamená rekonštrukciu, a glasnosť, čiže otvorenosť a demokratizáciu. Tieto opatrenia mali za cieľ urobiť ZSSR viac ekonomicky decentralizovaný a menej cenzurovaný a umožniť niektoré obmedzené voľby za účasti nekomunistických strán. V konečnom dôsledku malo toto všetko viesť k udržaniu ZSSR pokope a zaistiť tak jeho následný rast. Tento prechod na kapitalistickú ekonomiku splánovanej iba za 500 dní znamenal to, že súkromníci nechceli predávať so stratami, pričom ceny boli fixné. Nasledovalo zníženie výroby, prázdne regály v obchodoch a nedostatok tovaru v obchodoch. Napokon aj sám Gorbačov priznal, že prechod z plánovanej ekonomiky do kapitalistickej za 500 dní nie je možný. Otvorenosť spôsobila, že ľudia v Sovietskom zväze si uvedomili, že sa majú horšie než občania na západe, nakoľko boli informovaní o nedostatkoch vlády. Príkladom je napríklad výbuch jadrového reaktora v Černobyle v apríli v roku 1986. Čo však ľudí najviac šokovalo, bolo to, že o tejto katastrofe 2 týždne nič nevedeli. Rok 1989 bol asi tým prelomovým pre Gorbačova. V tomto roku Sovietsky zväz povolil slobodné voľby v krajinách východného bloku, čím nad ním kompletne stratil kontrolu. Doma v ZSSR narastajúci nacionalizmus a nespokojnosť s komunizmom masívne destabilizovali krajinu. Krátko na to v marci v roku 1990 Litva vyhlásila svoju nezávislosť a ostatné republiky ZSSR sa neskôr pridali. Demokratické reformy boli zavedené veľmi rýchlo, čo otvorilo dvere prezidentským voľbám. V roku 1990 taktiež došlo k vzostupu Borisa Jelcina, ktorý verejne z komunistickej strany odišiel. V júni 1991 sa v Rusku konali prezidentské voľby, ktoré Jelcin vyhral aj kvôli neúspešným reformám Gorbačova. Mnohí komunisti boli vystrašení a tak 19. augusta 1991 zorganizovali prevrat, ktorý mal za cieľ zvrhnúť vládu a nasoliť plnú vládnu silu komunistickej strane. Tento prevrat však len všetko zhoršil a mnohé krajiny po ňom vyhlásili svoju nezávislosť.
nezávislosť. 3 dni na tento plánovaný prevrat Jelcin prinútil Gorbačova, aby rozpustil komunistickú stranu. 12. decembra sa od Sovietskeho zväzu otrhla Ruská federácia a následne na to 25. decembra Gorbačov odstúpil z funkcie. Deň na to prevzala moc nová vláda Ruskej federácie na čele s Jelcinom. Týmto sa Sovietsky zväz oficiálne rozpadol a začal sa dlhý a náročný prechod na kapitalistickú ekonomiku. Taktiež táto obrovská udalosť viedla ku vzniku množstva konfliktov, pričom najznámejším a najvýznamnejším je prebiehajúca vojna na Ukrajine. Rozpad Sovietskeho zväzu teda môžeme hlavne pripísať ekonomickej stagnácii za Brežneva, jej okolnostiam, naivnosti Gorbačova, ktorý dôveroval západným mocnostiam, a taktiež Jelcinovi, ktorý sa za každú cenu chcel dostať k moci. V novej Jelcinovej Ruskej federácii sa ekonomika Ruska zmenšila na jej historické minimum. Obrovské sovietske továrne sa rozpredali za pár rublov, ako aj obrovský počet zbraní predaný ruskou vládou obchodníkom so zbraňami. Neskôr ju Putin hlavne vďaka predávaniu ropy a zemného plynu v roku 2012 vytiahol na jej vrchol. Korupcia v dnešnom Rusku je však stále na jej historickom maxime. Pre porovnanie, terajšia ekonomika Ruska je 7-násobne menšia ako ekonomika USA. Toto je však témou pre ďalšie video. Ďakujem, že ste si pozreli toto video. Ak sa vám páčilo, tak určite zanechajte like a odber so zvončekom pre viac podobných historických videí ako toto. Do počutia.